ako na strih takéto vesty. Je to úplne jednoduchá vesta, nebudeme tam ani mať ani bočné švy, budeme tam mať len takýto jednoduchý preklap a budeme zošívať jedine náramnice. Tak poďme na to, ukážeme si, ako si vytvoriť strih. Prvé, čo si nakreslíme, tak to bude stred zadného dielu. Takže nakreslíme si tu normálne priamku. Takto, to bude ten stred toho zadného dielu. Dobre, teraz na tento stred zadného dielu si nakreslíte tu na kolmičku, to bude krčná priamka. Na tej krčnej priamke si hneď namerajte šírku príkrčníka 8-9 cm na takúto vestu. Ja dávam teda 8 a hneď si spravíme výšku 2,5 cm na výšku. Dobre, to je výška príkrčníka. Zakreslíme si, môžete použiť krivítko, ja vám to takto len ukážem. Dobre, teraz od toho krčného bodu takto si naznačíte približne nejakých 13 cm. S tým, že v tom bode, kde máte tých 13, tak spravíme zníženie nejaké 2,5, čiže presne to išlo. Zoberiem bod výšky priekrčníka a spojím to s koncom našej náramenice. Ak chcete, aby to pleco bolo dlhšie, aby vám to ešte presahovalo, môžete pridať kľudne 1 cm. Dobre, predĺžime si to o 1, aby to bolo také troška mierne ako keby spadnuté. Dobre, teraz zmeriate si dĺžku chrbta. Dĺžku chrbta si dáte na polovicu. Najskôr si dáte teda dĺžku chrbta. V mojom prípade je to 40, čiže dám si bod 40, to bude pasová línia. A polovičku zo 40 je 20 plus nejaké 2 cm. Dobre, keď by ste si neboli istí, že koľko to tu máte znížiť, odmeráte si rameno. Ak si nie ste istí, že koľko dať na tú zadnú hĺbku, tak kľudne si môžete trebárs odmerať rameno v najširšej časti. Takto. Ja to tu mám nejakých 38 cm, 38 na poli a dám si tam nejakú plus 2 cm prehodenie, aby som to tuto nemala úplne pod pazuchou, aby som to mala troška nižšie. Takže v mojom prípade 38 deleno 2 a plus 2 je 21. Ja som dala 22, nič sa nedieje, pretože budem to mať o centimetr viac prehlbené. Takže ideme naspäť ku strihu. Si nameráte to, čo vám vyšlo. Ja by som tam podľa toho, čo som, že plus 2 mala mať 21, keď tam 22 nič sa nedieje, to vesta, tak bude viac prehlbená. Z týchto dvoch priamok vediem kolmice, ale ešte si môžem domerať dĺžku tej vesty, môžete si dať, ako vy chcete, 60, 65, po prípade 70, čiže ja si dám takto a urobíme si kolmičky. Ťaháme tie kolmičky až do predného dielu, takto. Takže úplne si ich pretiahneme až do predného dielu. Dobre. A teraz ideme nanášať hrudnú časť a pásovú líniu, bokovú líniu. Poďme na to. Ukážem vám, ako si to odmerať. Takže ako si odmerať obvod hrudníka, to všetci vieme. Kto nevie, takže takto. Nameriam si môj obvod hrudníka. Dobre. Nerobím to upnuté, je to vesta, takže fakt úplne pekne návoľno. Ja mám nejaký 112. Dám si štvrtinu z tej 112, potrebujem štvrtinu, takže v mojom prípade to bude nejakých 28 asi. Takže 112 deleno 4, hej, 28. Môžete si rovno odmerať aj šírku chrbta. Šírka chrbta sa meria vlastne od záhybu po záhyb, tam, kde nám idú ruky. Takže nameriam si šírku chrbta. Potrebujem polovicu zo šírky chrbta, to si zapíšem, v mojom prípade to bude 20. Takisto tu si môžete odmerať aj obvod bokov, hej, v najširšej časti. Keby sa stalo, že tie boky budete mať širšie než hrudník, tak namiesto tej hrudnej časti si použijete tú bokovú líniu, čiže takto nejak, a urobíte si štvrtinu a budete používať na naše túto hodnotu, pretože ideme robiť vestu, ktorá nebude mať bočné švy. Takže poďme si to zamerať teraz na strih. Si teraz nameriame tú šírku chrbta, čiže v mojom prípade ja mám šírku chrbta 40, polovičnú mieru je 20. A hneď si tu domeriam aj obvod hrudníka. Štvrtinový môj obvod hrudníka mi vyšiel 28, takto. Ale hneď si ten 28 tú mieru nameriam aj do predného dielu, tu na, dobre.
teraz spravím takú vec, že urobím priamku v bočnú líniu. Takto. Dobre. Keby sa vám stalo, že máte boky o mnoho širšie ako hrudník, tak je už potom lepšie použiť normálne bočný šéf s tým pádom, že si vy tuto nameriate vašu bokovú líniu a pekne si potom budete tvárovať ten bok podľa toho, ako vám to bude vychádzať. Čiže príkladne, keby som mala bok až tu na niekde, hej, tak takto nejak by som si tvarovala tú líniu potom, hej. Ale teraz my to robiť nebudeme, pretože ideme kresliť strih návestu, ktorá je bez bočného šva, čiže obvod hrudníka si nameriam a spravím si priamku. Teraz sa vrátim ku šírke chrbta. Zo šírky chrbta vediem smerom hore kolmičku na priekrčníkovú priamku. Tu nás si urobím ako keby 45 stupňový uhol. Priamku, môžeme si tam namerať nejaké 3-4 cm, kľudne 3, takto, a vytvarujeme si tam prieramok. Tak. A spojíme to s našou dĺžkou náramenice. Dobre. Teraz si to posunieme a ideme nakresliť prednú časť. Nám pokračujú až ku tej značke, kde sme si dali tú šírku hrudníka, obvodu hrudníka, po ten bok a odtiaľ zase spravíme kolmičku na dané priamky a pretiahneme to až ku záložke. Tak. Teraz tieto priamky si kľudne, ak chcete, môžete popreťahovať, prekresliť až k tomu kraju. Hlavne ide o tú zónu priamku. Dobre. Teraz čo spravíme? Urobíme si preklad. Aký tam chcete, môžete si dať, aký chcete vy, ľubovoľný 8, 10 cm, koľko chcete. Ja to kreslím 10. Takže zase ešte tú priamku pretiahnem až k tomuto prekladu. A zase na to urobím kolmičku až ku záložke. Takto. Dobre. Teraz spravím takú vec, že priamku krčnú si predĺžím až ku prednému kraju. Takto nejak. Dobre. S tým, že aj túto priamku predného kraja bez pridávnia, bez prekladu si predĺžím. Klasicky si tu nameriam zase tých 8 cm, priekrčník 8-9, ako ste si zaznačili predtým, tam 8 a tento sklon 2,5, takto nejak, 2,5, takto si urobím priamku, na ktorej si nameriam teraz tých 13-14 cm, ako ste si dávali dĺžku náramenice, čiže táto náramenica sa musí rovnať tej zadnej. V tejto časti od tohto bodu, tam, kde nám začína preklad smerom doľava, si nameriame šírku prednú. Ako sa meria šírka predná? Tú prednú si nameriame zase od záhybu po záhyb, takto, v tomto mieste. Tu si dáme na polovicu a polovičný rozmer si zase nameriame a nakreslíme. Na prípade je to 39 som namerala prednú šírku, polovica je z toho 19,5, takže tu na kľudne si dám aj 20, tým, že som tam nechala pol centimetra ako keby rezervu, alebo aj centimetr si môžete pridať ako voľnosť. Takže 19,5 mám namerané, ja si to dám na 20. Z tohto bodu smerom hore zase ku krčnej priamke vediem kolmičku. Zase si toto rozdelím, tento úhol 90 stupňový na dve polovice. Tu nás zase domeriam nejaké 3 cm. A toto je môj bod, kde si idem dokresliť prieramok. Takže asi takto nejak môžem si pomôcť s krivítkom pri tom vykresľovaní kľudne. Tak. No a ešte jedna vec, domeriam si tu na aký chcem vlastne hlboký ten výstrih. Budem to meriať na tom už preklade.
Môžete si tam dať, ako vy chcete. Tuto si predstavte, že začína hrudník, takže nejakých 15-16 cm. Ja dám 15. Od tej náramenice urobím takéto niečo, takú šikvinku. Hej? A to je vlastne všetko, čo sme potrebovali zamerať, kresliť. Vy si už teraz len poskladáte všetky tie čiary, vystrihnete. Čiže takto, takto. To je náš strih. Tak. S tým, že tu nezabudnite na to, že keď budete strihať, tak tuto si dajte priehyb. Tu bude priehyb. Tak. Predstavme si, že by sme mali šírku latky. Mne to tu vychádza, s tým prekladám koľko? 67 cm. Takže predstavte si, že budete mať látku 50 šírku, keď ju preložíte na pol, je to 75 cm. Úplne jednoduché. Používa sa to hlavne pri takých materiáloch, ako je tá brúsená, niektorá brúsená koža. Takže úplne takto jednoducho. Rýchly, jednoduchý strih. Môžete si to kresliť priamo na látku potom. A potom si to môžete rovno už aj vystrihnúť. Kto si nie je istý, že by to nebolo v poriadku, tak si to nakreslíte na papier. Ešte som vám chcela povedať ku švom. Švy nepridávate nikde, iba na náramenicu. To som mohla vlastne dopredu vám tam nakresliť, nevadí. Spravím to takto, že tam podložím papier a ukážem vám to. Aby ste sa nepomýlili, že tam teda tá náramenica musí byť, pretože takto. A pridáme si iba na náramenicu. Tuto si pridám centimeter na zošitie. Koľko je tam čiar, že na to nevidím. Dobre, teraz to už vidím. Takto, takto, takto. Takže toto je šev. A takisto vlastne aj na tom druhom. Čiže aj na zadnom pridáme centimetre, aj na prednom si pridáme. Tu nás to takto troška vyrovnajte, aby ste tam mali čo vlastne zošívať. No a tým pádom toto je šev. Žiadny iný švík si tam nepridávame, iba na náramenice. Tak. Dobre, to je celý náš strih. Úplne že jednoduchý, dobre. No teraz si predstavte, že toto je náš bočný šev. Ja to zohnem v tej bočnej časti, dobre. Tuto bude priehyb, bude nám pokračovať druhá strana. A budete zošívať ramenice, zošijete. V tejto časti sa vám to takto ohnie krásne a toto máte ten svoj preklad. Takže asi takto nejak. Úplne jednoduchý strih. Nech sa páči.